Skanzen, teda Múzeum slovenskej dediny v Martine, víta už niekoľko týždňov ľudí, ktorí tu natáčajú film, a nie hociaký. My s našou kamerou sme sa boli pozrieť a zistiť pre vás niečo viac. Prečo práve Slovensko-Česko-Macedónska ako produkcia? No, Slovensko preto, lebo je to na základe slovenského spisovateľa Františka Švandnera, podľa novely Piargy, takže Slovensko preto. Česko preto, že máme českého koprodukčného partnera, ktorý do filmu vstupuje vo fáze postprodukcie, kde v podstate získal aj český grant na tento film. A Macedónsko preto, lebo máme macedónskeho režiséra, na ktorého tiež sme z Macedónskeho fondu získali peniaze. Na Slovensku to vlastne podporil Audiovizuálny fond a Rozhlas a televízie Slovensko. Prečo sa vybralo natáčať v Skanzene v Martine? Tak protože jsem prošel při hledání lokací na tento film několik skanzenů a různých jiných lokací a toto je úplně nejlepší, protože nejméně připomíná sterilní muzeum a nejvíc připomíná reálný život. No, protože problém skanzenu je ten, že když do něj přijdete, do jiných skanzenů, většinový, tak najednou vidíte, že to je umělé, že to je postavené na louce a že tam nikdo nebydlí a nikdo nežije. A to v tom filmu je vždycky vidět. A tady to je tak na hranici toho, že to vypadá velmi autenticky. A samozřejmě se nám ty stavby hodí a všechny ty, ale ta autenticita toho prostředí je tady nejlepší. Proč je právě černobílý tento film? No, myslím si, že to vychází právě z toho, že je to lyrizovaná próza. A z toho, že to je v roku 1939 a tú atmosféru aj toho takého snového, metaforického, to, čo je v tom Švantnerovi zaujímavé, tá čierno-biela asi lepšie vystihuje ako ten farebný film. Je ťažšie natočiť čierno-bielý film ako vo farebnom? Nie. Je to asi možno len, že to vyzerá jednoduchšie, ale celá tá postprodukcia, celé to hľadanie tej čierno-bielej je náročnejšie možno ako ten farebný film, ktorý vieme, že je farebný, tak čiernobiela nie je vždy v čiernobiela. Tá čiernobiela má strašne širokú škálu. Chceli sme vytvoriť tento stiesnený pocit vlastne aj svetlom. Preto sme vlastne dali steny namalovať na tmavšie a veľmi sa nám páčili tieto maličké okienka. Veľa nočiek sa to dohráva, že v noci, a celý film sa robí čiernobielo. Je to taká raritka, začína to byť akože veľmi moderné, ale sme sa rozhodli, bude to čierno-bielo kvôli poprvé dobe, že tá doba bola taká, a po druhé, veľmi myslím si, že bude výtvarný ten film. To znamená, budú to fotografie a takéto veci. No. Je ťažké natáčať takýto film? Je to veľmi akože zodpovedné a ťažké, veľmi náročná bola príprava. Prípravu sme naozaj nepodcenili, boli sme tu naozaj s režisérom, týždeň sme boli v týchto priestoroch a kreslili si každý obraz jeden, ako to rozaberujeme, kde bude kamera, kde budú herci, čo vidíme, čo nevidíme, čo môžeme vidieť, čo nemôžeme vidieť kvôli tomu, lebo tu je vlastne skanzen, aby sme to nevideli, že to je skanzen a teda. Čiže tú prípravu myslím si, že sme veľmi dobre urobili a nepodcenili sme tú prípravu, takže teraz je to, poviem tak, že je to ľahšie, lebo vieme presne, čo robíme. Keď sa nás hocikto spýta, že poďme robiť tento obraz, my máme všetko nakreslené, takže každý vie, čo má robiť. Myslíte si, že je ťažké točiť film v čierno-bielom? No určite to je ináč než vo farebnom, lebo čierno-bielý vlastne aj kompozične, keďže je to cinemaskop, viete, asi vy viete, čo je cinemaskop, to je, že ten obraz je taký dlhý, a hore je také čierne a dole, taký dlhý, dlhý obraz, ako keby ste mali taký iný formát, dlhá pohľadnica. No tak aj kompozične to musíš ináč ukladať, než keď máš 16 k 9 alebo kocku. Takže asi určite je to kunšt, ale je to super, že to bude čierno-biele. Je pre vás ťažšie hrať v takomto filme ako v súčasnom dobe hranom filme? No, záleží to od toho, akým spôsobom pomôže režisér vysvetliť, alebo ten scenár, akú inšpiráciu dáva k tomu, aby človek sa vedel vžiť do tej role, aby mal všetko vyjasnené, že ako to bolo v minulosti, alebo že ako to prebiehalo. Je to komponent viacerých faktorov. Jednoducho, keď je to vysvetlené, tá postava je dobre vysvetlená zo strany režiséra, aj zo strany scenára, tak je to také isté.
takisto ľahké aj ťažké, ako hrať nejakú novodobejšiu postavu. Akú postavu hráte v tomto filme? Ja hrám postavu Martina, čo je Roháčov syn. A vlastne dneska akurát točíme, že sa vraciam z vojny. A celá dedina ma víta. A je to vlastne taký dobrý chlapec, ten Martin, len sa udejú nepekné veci a vlastne celé to skončí tak dosť tragicky. Je tento film odlišný z historických filmov od ostatných? No tak jednak my jsme se rozhodli, že trošku tomu přizpůsobíme jistou autenticitou i ten obrazovou. Vrací se trošku k takové cinematičnosti neboli filmovému výrazu, jaký byl spíš vlastní filmům třeba v 60. 70. letech, kdy se hodně vyprávělo obrazem a je tedy takto stylizovaný. A zároveň je zajímavý v tom, že je vyprávěn z pohledu jedné osoby v tom příběhu na to vesnici Piargy spadne lavina a v zásadě kromě jedné dívky všichni obyvatelé zahynou a ta jediná dívka nám ve skutečnosti jako kdyby vypráví ten příběh. Znamená to, že ten příběh je viděn někým, kdo nám to vypráví a my nikdy nevíme, jestli je to takto úplně pravda. Ona zároveň nemůže vždy vědět, jestli všechno se takhle úplně stalo. Tomu se v narratologii nebo vyprávění příběhu tomu se říká nespolehlivý vypravěč. Tak ona takým nespolehlivým vypravěčem. A tím nám to umožňuje, aby jsou to takové její spíše vzpomínky. A tím, že to není úplně realita, tak nám to umožňuje ten obraz více stylizovat, používat méně obvyklé uhly kamer a podobně. Takže je to, myslím si, že se velmi odlišuje v tomto formálním způsobu vyprávění od řady jiných historických filmů.